Yeah, je to kráska, čo priťahuje zvery. Pozerám na ňu, jak tie biele zuby dcery. Stojí pri bare, oblizuje si pery. Je to žena, ktorej sa nedá veriť. Aj tak by som jej chcel niečo zveriť. Mám tu vec, s ktorou sa chcem podeliť. Niečo vo mne horí, no niečo mi hovorí pomaly. Nechceš ju predsa popaliť? Ja nechcem tlačiť na pílu, chcem ju len stlačiť na chvíľu. Odpada vám z jej štýlu a syčím, jak keď zapáliš síru. Je ako magnet, má niečo v sebe. Žiadny kompas tu nevie, kde je sebe. Viem, že je moja konkurencie, sa nebojím a dostanem ju na prvýkrát ako heroín. Jej vražedná zbraň je krása, byť sexy to je jej práca. Jej misia je dostať chlapca, dostať čo chce a poslať chlapca. Jej vražedná zbraň je krása, byť sexy to je jej práca. Jej misia je dostať chlapca, dostať čo chce a poslať chlapca. Nechce sa jej učiť ani zarábať, chcela by sa stále iba zabávať. Samé žúrky a diskotéky, samé nákupy, handry, šperky. Nová kabelka a pekný účes, na bare ti nechá pekný účet. Čekuj súčet, bude to drahé, ona pije iba moje jak Tager. Club crusher, rozbíja kluby, rozbíja vzťahy a rozdáva sľuby. Nemôžeš jej veriť, nebuď hlúpy. Vážne veríš tomu, že ťa ľúbi? Ona chce každého, kto má fame, vovačku love a není gay. Stačí sa zjaviť vo VIPčku, kúpiť jej drinky a dá ti pičku. Jej vražedná zbraň je krása, byť sexy to je jej práca. Jej misia je dostať chlapca, dostať čo chce a poslať chlapca. Jej vražedná zbraň je krása, byť sexy to je jej práca. Jej misia je dostať chlapca, dostať čo chce a poslať chlapca. Všade kam príde predchádzajú chýr, žiadna žena nemá taký štýl. Žiadna žena nemá sex appeal ako ona, keď príde, tak príde vír. A chlapi ani nemusia piť, točí sa im hlava, keď sa točí jej riť. Zrazu chápu, prečo chcú žiť, ale tápu, vedia, že ich nemôže byť. Není kurva, aj keď podľa žien, jej cítiť zuby pach semien. Ona má v piči, ja to viem, a preto z nej chlapi idú do kolien. Ona je iná, je to žena zmien. Zas ma nový uče, zasi ju dnes zjem. Stačí jeden pohľad a už teraz viem, že iba od nej dostanem to, čo chcem. Jej vražedná zbraň je krása, byť sexy to je jej práca. Jej misia je dostať chlapca, dostať čo chce a poslať chlapca. Jej vražedná zbraň je krása, byť sexy to je jej práca. Jej misia je dostať chlapca, dostať čo chce a poslať chlapca.